lekárs sa normálne. Však veľmi zatvorím. Super. Počkaj, najprv to posnem. Počkaj. A ten tvoj už je rozvedený? Ale co, vieš, začať debatuje inou tému, prosím ťa. No ale nerozmyslel si to, dúfam. Ale nie. Už je vztyčené pojednávanie. Teda vytyčené. Freude, Freude. Aha, no tak, dobré. Ahoj. Ješ, zvár sa normálne. Počkej, je to dobré? No jasné. To ide. Júla. No. Nech pekne nám holutuje. A propo. No. A tento je už rozvedený? Ale co, vieš, začať debatujú inou otázkou? No, počkaj, ale nerozmyslel si to. Ale nie, veď už je. Uh-huh. Už je. Si ma pomíle. Stýčené pojednávanie. Stýčené. Niečo opravíte ma, to opravím v hre. Teraz som rozmýšľala. Víš? Vyskáš sa normálne. No, počkej je to. Ten tvoj už je rozvedený? Ale co, vieš začať debatuje inou otázkou? No ale nerozmyslel si to. Ale nie, už je. Toľko krásnych fotografií budem mať, toľko krásnych fotografií.